Takže ľudia, vítala som to video a no idem hrať zas Roblox. Potom vám ukážem niečo dôležité na konci. Aby ma to nevyhodil, budem sa snažiť tak pekne to robiť. Pretože na každom Robloxe mi niečo seká. Lebo ja som vyrobený pekne a mňa na každom, keď som vyrobený, že neseká mi iba tak mi trošku seká. Že mi seká takedy. Potom budeme sa niečo. To ja tak hovorím na schvál. Dobrá, grčenie. Už som to prehnal. Ľudia, tak ideme hrať túto debilinus. Pretože tu niekto hrá a niekto nehrá. Zas som tu iba s jednou. Sorry ľudia. Som tu sám. Takže... To ešte nejdem spať, naložiť idem, vravím. Hádavý. Ľudia. Toto musíte hneď vyskúšať. Tak, pretože je toto pecka dom. Toto je pecka dom. A nemám tu ani peniaze, proste nič. Vyseká. Tak kto mi tu zas chodí? Mar nezvontený. Debilí. Koko. Musím sa na ne pozrieť. Sekalo. Není to možné. No, tak ideme teraz natáčať také na konci vám ukážem, ako si stiahnuť práve GTA. Akorát keď sa niekto sprchuje, tak musí byť hodý, ja sa nedá behľadať. Dobre, už odišli. Dobre ľudia, bude to dobré, až nebudeme to. Byla berušičky. Čo je toto vás? Bežíme o 100%. Počkaj, že napíšem kamarát. Haló, kamarát. Čo, zas mi voláš? Nemám na toto čas. 3 hodiny si mi volal, aby som ti dal peniaze. To som ti na to ani nevolal, takže mi nehovor, že som ti volal. On ma vypol. Ty mu dám naspäť.
Už mi nevolaj, už sa nechcem vidieť. V tom, že si mi nezaplatil žiadne peniaze, v tom ma už nechceš vidieť. No nie za to. Keď chceš, tak príď tuto dole, kde je už najposledný blok. Hej, tak dobre, tak ja idem. Ľudia, že on má dáte, dobre, že mi dáte love. No to sa môže dať. Môj sen mi bol mať takto byť bohatý, kebyže mi dá tie peniaze. Ja som bohatý a nikto by ma nedal. Jupi, som bohatý. Tak to by mohlo byť môj sen. Dobre, neviem, kde je. A tu bol. Čo ty smradíš? Ty mi chceš navinúť 200 000 eur? No, že ty chceš 200 000 eur? Za to, že som bielý, to sa nevysmievaj. Chcel som 200 000 eur, pretože ľudia vyrobíme ho za 1 000 000 a on mi to iba tak dá zadarmo. Chcem 1 000 000 eur, pretože chceme taký nábytok. Mám zlú správu, pretože 1 000 000 mám takto na. Ale teraz padaj domov. Dobre, takto aj. Už nemáme sa vláčiť. OK, idem si to teraz dať do napičku. Teraz som do hora. On mi to nedal. On mi to nedal na splátky. Tak, teraz to bude začiatok. Neviem, ako mu to vydať, ale bude mu to ako špekulovať. Ľudia, keď chcete, by som ho našiel, tak mi OK. Tam chodí každý sa na to. Že mi nebol na súde, na súde nie. Tak zavolám môjmu kamarátovi Tomášovi, počkaj. Tak, nejde signál, musím ísť tu. Haló? Čo, môj kamoš? Čo robíš? Nič, chodím. Daj mi. No to by som ti nedal. Prečo si by som mi to nedal? Vyplýva si odo mňa peniaze. Ale ja nie som taký, že by som niekomu nedal peniaze. Daj mi prosím. Predám si iPhone, to som bude. Tu neberiem. A to tu je celé do toho.
Nepadám ho, nepadám. I tam čo? Tak ľudia, čaj som. Ľudia, to nie mám peniaze. Ideme do tej školy, ale najprv spáňa sa na strechu. 3, 2, 1. A už sme tu. Takéto je klub je. Ja som videl, ale treba mi ja nemám zatiaľ ideme, ja ti potrebujem, chodem reč. Tu je to. Je to lecko. Je tak. Vyserem ako taký slon. Telefón, lebo je to... A rýchlo, pomaly. Iba rýchlo. Strnem. Iba presne, kde exit. A tu už je exit. Tak, škola volá, gola volá a sme presne boli. Jaké som mal, keď som utekol s iPhonom. Mám tie spomienky, more. Takto som to začal učiť, pokiaľ ja more, čo ti dala stará škola, more. A ináč tu som chodil do školy. No, a tu som začal hrať s basketbalom. S ním. Som začal hrať. A už mi idú tiež do hlavy tie spomienky, keď som to začal hrať sám. Mi idú tie spomienky do hlavy, more. Daj tam. Ešte poď. Ešte. By to išiel. A to tu som si tedy zastal
A začal tu som začal rásť. Ako debil. Veď to mi dal doktor do hlavy. Zapamätám. Takto. Tak, žiaci. Ja idem na vecko a toto nepovolášte piť, lebo budete takí debilní a budete vyrastávať, takže to nikdy nepíte. Ja idem na vecko. Akorát neviem na vecko, nejdem na vecko, idem to si ja spať. Nechápem, prečo ma musel dať ten náš pán učiteľ. Basketbal. Ale keď skončí iba hodina. Budem sa robiť, že idem do kuta. Prišla sem polícia. A ty ti oni začali idem túto. Idem ich tu všetkých zabiť. Stojte. Tu takého že chlapca, ktorý je taký čierny. A kde je? Kde je aj stanou učiteľka? Kde je? Ona je kde? Už som sa... A dúfam, spolužiaci pekne budú sedieť. Oni sedú. Čo je? Boli sa... Tak. Naši spolužiaci nie sú nikde. Okamžite zaprede, okamžite! Pani, ale klídek sa neukáže sa. A kde sú vaši spolužiaci, že tak vy plačíte? Keď nám poviete, tak za 3 minúty sme tam. Iba nám povedzte a my vás vypneme a my tam hrať za chvíľu len nám povedzte, kde asi odišli. Povedzte nám iba, kde ste? Ja neviem, ale okamžite príďte! Okamžite! Oni ma zlo... Tak ja si idem domov. No, tu je exit. Ja si idem domov a dúfam, čo tí policajti presne aj urobia. No, dobre, nás tu čakali. Keď to stal, tak... Keď som stal, tak... To znamenalo...
Ja sa som na vecku. Tu. Ste tam? Čo je ty policaj? To som ja, čo ste mi písali. Nechajte ma vode! Ja som pošlite fotku, vy debile. Vode. To je všetko, ty policajt, ešte som ti poslal aj video, ty kvôli boli. Dobre, ty šruťo, idem preč.